videu, kde máme opening Lucky blokov z admin abuse. Zase máme tu strašné Lucky bloky 7. Tak poďme najprv z datovej bejsky. Môžem začať? Máš tu ešte potom Gute Lucky. Dole je gut. Aha, ani som si ho nevšimol. A pritom je modrý. Poďme na poschodie. Držte palce, aby bol nový. Čo myslíš, padne už konečne nový? No mohol byť, ale neviem, 0,05% či koľko. Idem to otvoriť? Počkaj, jo, choď. A potom ja ti tu robím AliExpress. Toto bol AliExpress. Vidíme, čo teraz. Ale fajný. Táto diamantová granny vyzerá dobrá. Ja mám rainbow. Tak to bude ešte lepšie vyzerať. Možno niečo zaujímavé. No. Kamo. No, prvý secret. Ale není to zlé, 5%. Keď môžem Tak poďme teraz do tvojho. Ideme od hora? Ideme ako vždy od hora. A na konci 7. AliExpress. Daj. Ó. Dúfam, že tvoja beska bude mať väčšie šťastie, jak moja. No. 30 mega za sekundu, kamo. Lag. Tak tvoja beska má Na rozhodne... lode je šťastie, takže to bude šťastie. Tvoja beska má rozhodne väčšie šťastie, jak moja. Vidíš ďalšie? Kamo. Lucky. No. Pateo, ty už... Teba už nechcem vidieť, Pateo. No, tak tvoja beska je rozhodne lepšia. To je postok. Pokamu. Tvoja beska rozhodne lepšie vyzerá ako moja. No držte palce, aby... Lost Six sme už dávno nemali. Ani teraz nebudeme mať, ale teraz by mohla byť niečo vzácne. Cítim to. Oh my god. Tak tvoja beska je rozhodne väčší lag jak moja. Jo, šťastie. Jo, tvoja je. Jo. Tvoja je rozhodne lepšia. Dole, na spodné poschodie sa teším najviac. A ja.
Ešte jeden. Please good. Na konci videa ešte spálnem jeden. Jo. Ešte spálnem. Tak poďme najprv tieto. Tak poďme, tak to ten. Ticho. Pšt. Ľudská, ešte minútku nám daj. Dvakrát je to tak blízko. Už ten jednorožec musí padnúť. Ešte posledné. 3 stikry. Esok, kamo. A teraz špageta. A teraz Tortuginy, klasik. podofot. Jo, pododchod. Tak to je naozaj máš dobre. Teraz máš naozaj riadny lak. Ale a posledné. Na záver bude. Esok, kamo, a gold. Dva esoky v jednom otváraní. Počkajte, chat. Ide od spota, určite, jak sa to volá. Lucky Block. Pre vás spamujem jeden. Lucky Block. Uvoľnilo sa tu miesto. Je dve esoky v jednej bejske. Kámo, tak toto je mega lak. No poď, Lucky Block. No už je. Skoro. A teraz jednorožec. Čo by si Ale to povedal? nie je skryté, prečo? Tam môžu padnť Aha. toto. No ale aj to ten... Uvidíme, že kto bude... No. O, nevyšlo. Ale tak dva esoky v jednej base. Dva podhospotovia, dva esoky a títo dvaja. Takže... Myslím, že good very admin. Tak asi ahojte, ahoj. A dávajte lajky, odbery, som zabudol. Ahoj.